to sa už keď. Všetky nás tu dostali? No, sú to kamery, nebo otvorím, a neviem. Pozerám možno aj značky, že odkiaľ ideme. Díky. Zastavte. To tie ručné, možno to tu. To ty možno? To možno. Prekrásne. Tak čo máme zastaviť, alebo čo? Jasné. Gulometné trio, tak. No čo by povedal, keby to máš samopalové. To je sproská bábka. Dobrý. Dobrý deň, pane. Dobrý. Idete do krásnej Horky. Jak ste vedeli? Na kávičku. Na kávičku. Tak. Predložte mi vás občiansky preukaz, pane. A vodický preukaz. Kufor vám otvorím. Prosím. Aj kufor vám otvorím. Budem vidieť zozadu. No. Treba to. Stupenia. No, vlasy. Pane. Otvorím vám. Prosím. Otvorím vám. Nie, môžete pokračovať. Nemám podozrenie, že by ste mali nejaké veci z trestnej činnosti. Ne, Môžete určite ísť. nie. Díky. Ďakujeme, dovi. Dovidenia. Dovi. Tak pozrie na značky, z ktorej strany ideme. Čo by sme tu robili z Bratislavy? No. Mávilo, ne? Bežne tu chodia. No, jasné. Na krásnu horku, ne? No, ale tak to, a teraz čo by tam videli? Je to vôbec otvorené? Teraz počas to vôbec celkom tam Tu je, on Jože. Ty nezastavil, vieš. Oni vyzerali tak k svetu. Normálne. Tu je náves. Na odvoz nás. Tam hodia jak kravy. Už nás majú. Idú na tú kávičku. Ty pozýval? Si nehovoril. Pozýval. My ideme. Pre seba nemám pocit, to budem pozývať. Oni to zaplatili. To nie je to pár. Moc málo. Čo to bolo? No, čo máme v zálohe, chlapci? Čo len chceš? No. No, úplne, že vrahovia. Kokos.
Kam idú? Oni idú naspäť niekam. Sa túto nechám. Vy ste nemali mať oné, mali ste si dať bundu alebo také načo. A neboli by ho ani kontrolovali vás. Načo oné zdržovačka? Minule nebol? Bola ma ťa mlátiť. Tie nálepky si dajte dole, lebo zbytočne. Lebo ma hambuje. Dajte za tie nápisy, čo tam máte. Moje dani, že by váš mrak trafil. A išiel som na ne po ciglu a ideme už.
Dobrý deň, vážení spoluobčania, ktorí ste sem prišli vyjadriť svoju nespokojnosť s nedodržiavaním zákonov na Slovensku, keďže dneska došlo k policajnému zatýkaniu vlastníkov pozemku, na ktorý sa máme presunúť, kde Marián Kotleba ako spoluvlastník pozemku je ešte zadržiavaný na Krajskom riaditeľstve policajného zboru v Košiciach, kde podáva vyjadrenie. Tak žiadam vás, počkáme na tomto súkromnom pozemku dovtedy, kým nepríde sem spoluvlastník pán Stanislav a potom sa rozhodneme, ako ďalej budeme postupovať. Takže zatiaľ počkáme na tomto súkromnom pozemku. Ďakujem zatiaľ. Zapredané médiá! Prostitútky mediálne. Dostali 5-10 tisíc ľudí, ktorým sa nedokáže postaviť na odpor ani sám Vajda Fico. To je tá pravda. Ďakujem. Zástupcov tých slobodných médií, ktoré nám preto sračky do hlav, vás pekne nakúpame do prdele. Áno, presne tak. Čo vy na to? Horíte pekle! Prečo vy tu máte s nami, keď tu toho hoveda normálne? Choďte predstať. Za peniaze, že zapredali vlastný národ. Sa nehambíte! Kámo! Skurvený vyjebaný policajný štát do piči! Skurvený štát pojebaný do piči! Mladíte cigánov do piči! Ja by som nás napísal zatýkať a obviňovať. Čo to obviňujete? Máte na rodné číslo, alebo čo? Tak sa ešte raz Spíny jedné. Tak bol vieš, že čo on však vie? Markíza, to je najhoršia televízia. Markíza, však to však... Markézu máme zrušiť a zapáliť do prasa. Také peniaze by som nebral. 300 tisíc policajtov dojesete tu a na krátku peniaze jedáte. Zapredanci. Keby ste peniaze dali na krátku To sa nehambíte. do piči, ale tam Krásna Horka horí do piči, lebo jeden vyjebaný cigán skurvený zapálil. Na to nedáte peniaze. Ale 300 tisíc
policajtov zavolajte tu na nás, že by sochol celý tento slovenský štát. Tu idú. Zostrihajú si to, čo mi páči. Hej, no však samozrejme. Zase bude večer, že extrémisti vyvozvali extrémistické stretli. Toto viete. Nebudú to tolerovať, čo sa tu Bude sa voliť, že to rozhúb. celý život dáte platiť, aký ja som extrémista. Oni do zrkadla však vyzerajú ako koti, však pozrite na nich. Však to už horší človek nemôže vyzerať. Sa smeješ? Sa smeješ? Ty vieš, ty hovňar jeden, však ty vieš, že v živote nič neurobil. Takej televízii nosíš. To je koko! To je koko! Z toho žiješ, že klameš celý život. A rob dačo poriadne normálne. Sa to uspokojuje, asi pravda, lož. Je ti isto tú kameru a ide robiť dačo normálne. Ty buzerant jeden. Akí sú paraziti, tak aj cigáni. Jasné, že však to sú neskutočné, čo to Nerobí. Jasné, všetko je nada. Takto ze strany. Ja ti hovorím, že toto tam dá. Lebo oni nás poznajú ako debili, primitívni. Poprosím pána Stanisla, majiteľa pozemku, aby sa vyjadril k ľuďom, ktorí sú tu prítomní a zhromaždení. Rád by som predniesol do pár slov ohľadom dnešného dňa rána, čo sa udialo. Cítil som sa ako pred rokom 89. Nakoľko naša vládna garnitúra preukázala určitý prístup k ochrane majetku a osob tých, ktorí sú vlastníkmi v tomto štáte a postavili sa na stranu tých, ktorí zákon porušili. Nemal som v úmysle volať nikoho na ten pozemok, ale teraz vás vyzývam k pochodu smerom k týmto našim pozemkom, že by sme preukázali, že sa nezlakneme.
Aj, no. Kľúče od auta, zoberiem si kameru. Ja sa vtestam. Áno, rýchlo, rýchlo. Páni, v zmysle paragrafu 27 policajného zákona vám zakazujem ďalší vstup do z dôvodu toho, že môže dojsť k hrubému narušeniu verejného poriadku, v prípade o ohrozeniu života, zdravia. Žiadam vás, aby ste rešpektovali tento postup. Keďže sa jedná o súkromný pozemok, žiadame vás, aby ste nám nebránili v protizákonnom voľnom pohybe na tento súkromný pozemok. Mladý pán, je to váš pozemok? Je to pozemok pána Stanislava. Dokladujte, že je to váš pozemok. Pod jednotným velením proti národu. Áno, tak? A čo naše svedomie na toto? Pod jednotným velením proti národu. Vyzval som vás v mene zákona, aby ste rešpektovali môj príkaz. Akého zákona? Kurva české! Čo je? Zapredavci! Koho králíte? Noho! Cigáni pojebaní do piči! Koho chránite? Toto je svet? Toto je Slovensko! Vy chránite tu cigáňov pojebaných do piči! Čo ste vy za ľudia? Ty sa postavíš tu? Postavíš sa tu? Policajný štát! Policajný vyjebaný štát ste! Nič viac do piči! Policajný štát! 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 A môžeš hambiť aj ty, aj ty! Pani, požiadam novinárov, požiadam... Kurva 6 miliónov! Robíte sa, dobre, a teraz čo?
Porušujete zákony, základné ľudské práva. Volám ťa chrániť! Pozorovať a mlátiť! Kto vám toto prikázal? Kto vám prikázal sa postaviť, aby ste zastavili ľudí, ktorí majú svoje základné ľudské práva? Sa môžete hanbiť. Všetci sa tu môžete hanbiť. Pána! Prečo nemôže ísť na svoj pozemok? Každý z vás nech príde domov a pozrie sa do očí vlastným deťom, vlastnému otcovi. Ja byť na jeho mieste, tak mu dám každému jednému z vás po papuli. Svoje budúce generácie zapredávate, teraz ich zapredávate. V tejto dobe stojíte, vaše deti vás budú preklínať. Čo tu tiež chránite? Koho chránite? Chránite porušovanie zákona. Uvedomte si to konečne. Chránite tých degešov tam, čo nemajú ani právo na to, aby žili tam. Majiteľa pozemku nepustíte na vlastný pozemok. Porušujete základné ľudské práva. Sa môžete hambiť, buzeranti! Hamba! Ty kokot, moje jašky, keď sa boja o naše práve. Vy by ste byli tu, čo sú ľudia! Áno, presne! Našich daní Zaplatíme si výplaty, vyplatíme daňama! A nás idete vy! Vyrobíme stále! Nás idete vy! Za pár rokov ideme! A ideme! Nebudete všetci! Kto na vás bude robiť, keď pôjdete na dochodok? Si uvedomte aj vy! Ste smutníci! Vy sa vás oklamali, sa len dalo! Hamba! Hamba štátu! Hamba štátu! Žoldieri! Hamba! Máme to jedno, čo? Hamba štátu! Nebojte sa, nečajte sa u nich. Minule povedali, že nás chránia. Teraz je Páni, chcel by som vás poprosiť v mene vašich predstavených, že záujme ich aj nás, Nechajte nás že by sme to ukončili. Ja si to myslím. Keďže dneska sa svojich práv nedovoláme, táto akcia bude pokračovať v náhradnom termíne, kedy sa znova prídeme dovolávať svojich zákonných práv. Dneska... Keďže títo zapredanci, ktorí sú peniaze prednejšie ako ich česť, túto akciu uzavierame a dneska sa usporiada pochod na hrad Krásna Hôrka. ľudia, vy opíšte si číslo každého policajta a pofoďte si tých zradcov. Ste zradcovia z celého Slovenska! Nič viac! Zradcovia, hamba! Hamba aj tebe do ksichtu! Hamba ti! Hamba! Prečo si dávaš dole kríž? Daj si hore kríž, ne? Prečo si dáš dole? Prečo si je náš hore kríž? Ticho! Či cigánov dobývate! Cigánov chráníte, tých špinavcov skurvených! Týmto pochodom ideme dať najavo svoj súcit s touto krásnou národnou a kultúrnou pamiatkou Krásnohorským zámkom, ktorý mohol byť opravený na 200 000 eur! Aký súcit do piči, kurva? Policajný štát! Majte zarobené! Majte zarobené! Nech žije Kaliňák! Nech žije Kaliňák! Fico vám teraz bude! Dneska! Krasavci! Sa nehambíte, cipano! Ja budem robiť od rána do večera, že som platil vás a tú bandu, čo je tam vzadu! Pakisto! Zastavme ich, bratia, veď sa
nami. My vás platíme, nie oni. My vás platíme. Z mojich daní žijete. Nie z tých parazitov asociálnych. Ktorí vraždia, lúpia, okupujú cudzé územky. Pozemky do frasov. Toto je robota, robiť, čo vám povedia proti nám. No, presne tak. Vy ste robí, že ste zamestnaní, ste robí, že ste policajti. Máte robiť pre nás, ne pre nich. Pomáhať a chrániť. My sme hlas ľudu. Pomáhať a chrániť. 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 Toto si opakujte celú noc. Otočte sa a poďte s nami. Sa môžete hambiť do piči. Ďakujeme vám. Ďakujeme. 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 Sme vyrastali. Slovenský znak. Nehambíte sa. Všetci sa nehambíte. Pozatvárať vás aj za halubenie. Tie pištole, tie obušky, ktorými nás tu chcete mlátiť. Za čie peniaze? Cigáni. Paraziti vám ich kúpili. Asociáli, ktorí žijú na celý život z peňazí nás všetkých. Oni vám ich kúpili. Ich práva tu teraz zastávate. Áno. Tak je. Tak je. A vy máte rodiny. Habíte za tie slovenské znaky, čo máte. Chránite. Naozaj vám toto není hanba. Je to hanba. A tí kukli, čo tu máte oblečené, to sa musíte skrývať? My sa neskrývame za svoje tváre, vy sa musíte skrývať. Tak je. My sme zločinci. Čo sme slušní pracujúci ľudia, alebo tam sú zločinci, čo lúpia kradnú. Tak je. My sme zločinci. Tak je, pravda. Hanba vám. A keď podpálili hrad? A keď tu dobili dvoch ľudí, čo je? Kde ste boli vtedy? Nielen tu. Čo bolo? Keď znásilňujú, zabíjajú, kradnú, to je všetko v poriadku. Ak sa viete pozrieť do zrkadla. Ktorý z nás tu robí kriminálne činy? Tam sú kriminálnici. Nie tu. Tam sú kriminálnici, nie tu. A bude ich čoraz viac. A prerastie vám to cez hlavu aj vám. A môžete si dať krže aj na hlavu do piči. Aj vaše rodiny budú ohrozené, takisto ako moja, aj vaša rodina bude ohrozená. Hajzli! Otočte sa tiež! A poďme! Poďte s nami! Poďte s nami, poďte! Buďte taký frajer! Poďte s nami! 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 Som zvedavý, čo budete robiť. Svetové jednotky do piči! Konkrétne vás. Ešte konkrétne vás. Vaši deti! tak. Vtedy sa budete stávať na odpor, budete bojovať za svoje práva. Až keď budete do Menčína do piči, vtedy budete My kurva na pozemok, alebo vám, alebo tam. Preto narokoval, lebo tak je kokot, ak ja vyzerám. Potom sa budete dovolávať. Každý jeden tu nás vie. Potom budete volať Kotlebu, prídi prosím ťa. Áno. Vtedy som bol policajt, vtedy som nemohol. Vtedy som nemohol, som bol policajt. Ale teraz prídi mi pomôcť. Kotleba, prosím ťa, prídi. Potom to bude tak. majiteľa pozemku zatknete do celý predbežného zadržania za to, že chce ísť na svoj pozemok. Hanba! Hanba Slovenska! To je hanba! Aké zákony tu platia? Aké? Žiadne! Zákony zlodejov! A mafie! Keď na najvyššom súde... Tých viete chrániť, tých by ste nepozatvárali. Z akého presvedčenia vy tu všetci teraz stojíte proti nám? Akého? Finančného presvedčenia. Poviete, že tak sa odstúpite, lebo prišiel pán Miťa. Na najvyššom súde sedí vodca mafie, to vám nevadí? Harabín, vodca mafie! Kaliňák, mafián! Fico! Keby Miťa Fico najvyšší boss. stane, tak sa odstúpite všetci. Však polovica je to tým černým kokosom. Ešte len teraz cigáni začnú robiť. Ukážte sa, že ste chlapí, otočte sa! A poďte s nami! Dajte dole kufry! Otočte sa a poďte s nami! Všetky vás dajte, kde trebustia kokotita, čo je? Do čoho chcete dotiť? Nepustíte nás nikde. Prečo nás nepustíte tam na pozemok, čo pozemok patrí jednému pánovi?
Poďme všetci na Kaliňákov pozemok a poďme si tam postaviť, chápeš? Poď, ideme, skúšime to z druhej strany. Na toto štát vyčlenujú peniaze. Pani, pamätáme si vaše tváre. Pamätáme si vaše tváre. Tváre zradcov. Tváre zradcov, ktorí sa postavili za vidinu mamonu a peňazí. Dálny odpor! To toľko zarobíte? Máte čest za zmysel pre zákonnosť. Tak sa nepostavíte na ochranu nezákonnosti. Jeden šichta ide do Nebude kurvi, otočte sa! A poďme! Tu sa otáčajú aj tam, poďte aj vy. Tu sa otáčajú. Počkaj, chcem sa opýtať. Je rozkaz to, keď protizákonný, dostaneš rozkaz, tak ho musíš plniť, keď dostaneš protizákonný odpor! Ulice sú naše! Áno. Protizákonný rozkaz, keď dostanete, musíte ho uposlúchnuť. Pán veliteľ zásahu, alebo čo vás sa pýtam. Musíte splniť rozkaz, ktorý je protizákonný. Horo, nevie, čo sa opýta. Čo sa došlo na strednú človečku? Pozerám, vy je pane skurvený kúpot. Poslal sa vašu otázku. Horo. Dobre, netrajte ma. Nepozerám. Si ma opýtal, ty pozerám. Ty, mám ti do lebu! Ale nemôžete protizákonne, aj keď máte rozkaz. A povedz nám normálnu odpoveď. Prečo vám nepovieš normálnu odpoveď? Vy sa ste bol normálne... Mám to povedať, cigani jebu. Alebo pán policaj, normálne sa smejete. Tak sielate hore tú kúklu a nám nepoviete, že prečo nemôžeme ísť ďalej. A je doma. Tu vám nikto neurobí nič od nás. Vy sa nás nemusíte báť. Ale čo ste takí ozbrojení? Poďte s nami. Iba stojíte tu, jak dreva. To na čo máte neprestranné vesty? Voči normálnym daňovým poplatníkom neprestranné vesty? Kto vás tu ohrozuje z nás? Kto vás tu ohrozuje? Ale tam tí vás budú ohrozovať. Aj vaše rodiny. Tamtí, keď sme išli cestou sem, v slovenskom rozhlase hlásili, že deti hádžu medzi spiskými vlakmi, hádžu deti kamene do hlav. Zákonník! To neurobiť! Iba to aj deti, my veľmi dobre vieme, čo to robí. Áno. Vydobývať svoje právoplatné právo ísť na svoj pozemok, tam páchajú trestnú činnosť. My sme tu aj za vaše práva, aj za práva tých novinárov, čo sú tu, čo nás budú klamať večer, že sa tu zišlo pár ožranov alebo čoho. Tak my bojujeme aj za nich, aj za všetkých. Ja nemusím tu prísť toľké kilometre, ale viem, že keď sa nebude riešiť táto situácia, tak pôjdeme do úpadku všetci. Či v Košiciach, či v Žiline, či všade. Rožnavé! Poďte! Koľko vydrží oni stáť tu? Počkaj, koľko tu vydržia stáť? Marian Kotleba sa vracia naspäť do Krasnohorského. Presunieme sa spoločne teraz na pozemok súkromný, na ktorom sme dávali vyhlásenie a tam ho počkáme. Takže poprosím vás, otočiť sa naspäť a ideme sme na súkromný pozemok, kde ste boli. Sa uvedomte, otočte sa a poďte domov. Je to dobré, že se vrací. Pohodě. Ještě si užijeme. Aspoň na fotky vyzerá. Stačí. Zamestnanie za také Čo je, jak súpy? Jak súpy? Nemáme, to je markíza, takýto smradi všelijaký. Jasne. Ale keby ste to nestrihali, že? Potom. Ja viem ako, no tak, ale ja by som sa za to hanbil. Ja viem.
Koľko minút, je to objektívny názor. Vystrihnite to tam. No. Jasne, toto vystrihnite, toto tam dajte. Áno, to vám povedia, ja viem. Boli ste novinári. Prosím, ani nechcem byť v tejto republike. By som sa hanbil za to. Áno, to hovorím pravdu. Dáme si nejakú polhodinku. Budeme sa trošku dať dokopy a tak. Prídeme sem. Medzi tým, alebo tú tlačovku kedy? Môžeme predtým, než pôjdeme identifikovať pozemok pána Kotlebu. Takže behom, keď je teraz 2:30, tak o 3:30 sa tu môžeme zísť, musíme sa dať dokopy. Lebo sme boli ako svedkovia vypočúvaní v Košiciach. Dáme sa dokopy, o 3:30 sa tu môžeme zísť, ak chcú novinári na krátku tlačovku a potom pôjdeme identifikovať pozemok pána Kotlebu geodetickou sondou s presnosťou na 0,5 cm. To je zatiaľ všetko. Ďakujem. Okay. Čiže zatiaľ ľudia, keď chcú na kofolu a tak, a potom sa pôjdeme pozrieť a pôjdeme to zidentifikovať. O 3:00 sa môžeme stretnúť v penzióne s médiami, kto bude chcieť, teda, respektíve s kým sa dohodneme. A o 3:30 pôjdeme odtiaľto identifikovať. O 3:00 v penzióne Žaneta. No, ideme sa trošku opláchnuť a tak a... Jasné, v pohode. Nie, no, ako tam to je také neveľké, vieš, čiže proste my prídeme sem naspäť, hej? Takže počkáme sa tu na. Hej, jasné, tu sa počkáme. Dajte na privítanie. Pozrite, že všetko. Čo máš, vôbec? Tak, práve, lepšie sa podrieť. Čo tomu napíšeš? Robí sa, ne? Aj, ty máš právo. Dajte právo. Ideme do nás. Kolaj 5. Dopredu zelený a vyhodila. Dobre priatelia, čiže v podstate nasledovný postup je veľmi jednoduchý, je zákonný, my sme neprišli robiť nikomu zle, neprišli sme tu narúšať verejný poriadok, prišli sme si pozrieť parcelu, na ktorú máme zákonný nárok. Takže teraz ideme identifikovať parcelu číslo 441, o ktorej policajný prezident v tej svojej slávnej tlačovke povedal, že ani nevieme, teda oni, že ani nevedia, kde ten pozemok vlastne je. Sme tu na to, máme so sebou geodetické profesionálne nástroje na vymeranie parcely s presnosťou na 0,5 cm, čo si myslím, že je asi dosť aj pre potreby a pochopenie pána policajného prezidenta. Chcem vás poprosiť, policajti na krajskom riaditeľstve v Košiciach,
nám dávali také indície, že ak teda tam bude chcieť ísť nejakú veľa ľudí s nami, takže proti ním zasiahnu bez ohľadu na to, aké zranenia budú ľuďom spôsobené, aké nejaké poškodenia, čiže ako odkaz je jasný. Odkaz je jasný. Tí, ktorí na tých pozemkoch žijú v rozpore so zákonom, ktorí zabrali ľuďom, aj mne, tak tí od štátu majú ochranu a tí, ktorí platia dane a ktorí chcú ísť v zmysle zákona slušne na svoj pozemok a o to požiadali aj ochranu, policajnú ochranu, tak nie. Tak my sme tí zločinci. Áno. Aby bolo jasné, ja, Miro Belička, Erik Hrivnák, to je miestny občan, ktorý nám poskytol aj ten pozemok. A ešte Štefan Sanislo, to je človek, ktorý mi daroval tú časť pozemku, ten podiel. Zároveň je spolumajiteľom tejto parcely. A je spolumajiteľom ďalšej časti. Tak sme boli dnes všetci štyria predvedení na Krajské riaditeľstvo policajného zboru vo veci zločinu, počúvajte dobre, vo veci zločinu obmedzovania alebo teda porušovania domovej slobody v štádiu prípravy. Môžeme sa na tom zasmiať, môžeme si poplakať, lebo je to veľmi smutné. Pôjdeme, priatelia, takto. Bol by som rád, keby tam išli len tí, ktorí to nepreháňali s nejakými podpornými látkami, lebo aby tam nebol potom problém. My pôjdeme autom, máme tu sondu, je to dosť drahá vec. Pôjdeme pomaličky. Kto chcete, poďte s nami. Chcem vám povedať tak, ak tam budú policajné nejaké zátarasy, kordóny a tak ďalej, nie, nikto z vás, nech sa s nimi neháda, nebije, nič. Presne tak, ľudia musia vidieť, že my sme v práve a my zákon neporušujeme. Určite si neprajeme žiadne ataky a útoky. Ja som iba ku svojmu otcovi chcel ísť teraz a nepustím vlastne môj. Poviem vám to ešte inak, hej. Policajt mi dnes sám dočípal, pán Kotleba, keď vás tam bude 300, rozbijeme vás. Keby vás prišlo 10 000, tak je to politická akcia a nikto vám brániť nebude. Toto nám dneska povedali Krajské riaditeľstve. Čiže 10 000 nás tu nie je. Takže budeme rešpektovať výzvy polície, ale ja s mojím bratom, lebo jeho tam môžu pustiť, lebo je rodinný príslušník. Si zoberte, že polícia mi dala super ponuku dneska. Maňo, veď ja som ty tiež ako brat. No veď toto, ja som tvoj bratranec. Že pán Kotleba, polícia nemá záujem zasahovať do výkonu vašich vlastníckych práv, ktoré vám garantuje ústava, a preto vám polícia dáva takúto ponuku. S kýmkoľvek z vašej rodiny v prvom, alebo druhom, alebo treťom rade môžete ísť na pozemok. A ja hovorím, to je čo toto? Aký policajt podľa akého práva ide určovať, že kto ide s kým na svoj vlastný pozemok? Áno, presne. Jedine potom, že by sme boli všetci bratia. Áno. Tak nie, že bratu. No, dobre, prídeme tam, rešpektujte výzvy tej polície, nebudeme dneska robiť žiadne problémy, my sme proste tí, ktorí dodržiavame zákon. Ja s tými pár ľuďmi si pôjdeme vytýčiť, identifikovať tú parcelu predmetnú. To bude dnes taký prvý krok k tomu, aby na Slovensku začal konečne platiť zákon pre všetkých rovnako. My pôjdeme. Nenapadnú. Keď nás napadnú, budeme postupovať v zmysle zákona. Nebojíme sa o to, že by sme sa neubránili. Takže pôjdeme na aute. Kto chcete, poďte pomaličky za nami. Uvidíme, ako sa to tam vyvinie. Ďakujem. Poďme!
Ale keď čo, možno zagratulovať, počas schodu ďalšia projekt. No, nie, na niej. Tam, vidíš? Majko. Išli ste sa okúpať, chlapci. Tu stoja blbci. Človek stráca, človek nachádza. Ja, viem. Peťo. Ženy, teraz to robia s problémom. Povedal rovno, že tak nič tam nepotrebuješ. Nikto nepú problémy. To po distancovať. Tam ich je menej, ne? Hej! Môžeš, čo by si sa nemohol. Tak je demokracia. Posunite sa, nepustite cez potom. Vody sa postav. Posunite sa, cez potom nepustíme nikoho. Vy nás hovorí na... Nikoho tam nepustíme. To sa idú kúpať? No daj, čo vojde do vody. Ja tam vojdem. Tam vojdem prvý. Uvidíš. Rýchle do vody, chlapi! Počkaj, idem do vody. Taktika. Oni nechcú ísť do vody. Amatéri. Zimná voda. Blunk. Pustíme tam. Poď. To na YouTube poď. Činiš, ideme chvíľať. Potom je rieka.
Páni, zvyšok poprosím. Dozadu za auto. Ale môžeme ísť s nimi? Páni, mene zákona, mysle paragrafu 27 policajného zákona. No. Rozizývam. Rozizývam, aby ste sa posunuli o 3 metre ďalej. Zakazujem vám vstup na vopred určené miesto. Z dôvodu, že môže dojsť na hrubému narušeniu verejného poriadku, ohrozeniu života, zdravia a majetku občanov. Žiadam vás, aby ste opustili túto výzvu. To mám také hello. Za auto. Aňo, vybav to teraz. Ja idem kúpiť ňoby. Ale jen mám cieľ. Píšete si za auto. Uposlúchnite výzvu verejných orgánov. Rešpektujte výzvy polície, žiadne konflikty, žiadne násilie, v kľude, prídeme, vrátime sa, uvidíme, hej? Ďakujem. Toto bude, toto bude, tak to je... Marcel! Nie, tam počkaj. Poďte, tak vás pustíme, no. Média, posúňte sa dozadu, inak neotvoríme tvár. Média všetci, poďte, potlač to. Dobre páni, aj médiá všetci dozadu. Potlačiť dozadu. Takže médiá dozadu. Všetci 3 metre. Na auto médiá. 3 metre. Dozačie. Ešte dozačie. Tlačte sa, ne? Média, tlačte sa. Operačná skupina 2 ako celo. Štít, uchopiť. Kordon na prejazd motorového vozidla v strede otvoriť. Prostitútke Ficové. Chodiace médiu. Vyrovnať! A do pozoru! Rozchod! Vyrovnať! Priamo! Hľad! A prečo nemôžeme my ostatní prejsť? Bohu, štíty držíme v rukách. Máme holé ruce, Ale nie, vedúci je ten istý. Mám holé ruce, holé ruce. Pôjdete prečo stranou, len čisto novinári. Dobre, budete sa preukazovať, ja nám kolegu A ja? Ukážem vašu malú preukaz. Oni strhnú. Ideme skúsiť ako novinár. Novinársky úplat. Teraz to je nebezpečné. Ja ťa pohnú, ale to nebohnú. Bezpečne to akorát smrdí chľast. Skúsim novinársky. Ideme. Zápas Európy sa vyšiel. Daj mu 20, tomu stačí. Nie, zbytočne. Za 10 dní to vedia, za čo povedal, že sme za 10 dní toto vedia vyriešiť. Galenia problém, Mečana je tu. Pauza. Profilovka. Pozor, všetci tu musíme dávať pozor, na to sme tu. Aby sme si to ustrážili. A tam boli ste osobné Toho roku príde Bosna, Hercegovina, kde budete vtedy. Chceš to na YouTube? Chcem. Ty to platíš do piči. Takže jedna minúta by mala ísť, nie? Ale keď chceš, daj to tam. Ja to dám tebe, kde si to dáš. Pôjdem zás. Dobre. Hej, tam sa postavíme. Osam rámi telefón. Není vás tam, ide si. Nádherný ste. Civile.
A ja môžem. Moje kolená. Určite. Počkaj, tak ty buď drepej, že stále. Som stále po drepe. Dobre. Ja ty tam vyzeráš, že keby na týra. Dáte dole uniformy, ste takí. Maháže, je to dobrý. Jako ja. Dáte dole uniformy, ste takí istí ako my. Raz, lebo tiež. Aj 3 razy. Možno ešte pol hodinu, keď sa ma hľadá. Ja sa odfotím s Kaliňákom aj s Ficom do víte za 1000 dák. Chlap prešiel ešte raz, chlapci. Čísla, ja chcem čísla, mená, kde máte. Všetko dávaj. Ešte jednu. Dáte dole uniformy, ste takí. Ja nemám uniformu. Sa postavme, aby nedošlo k nejakým konfliktom zbytočným. Korytnačka má. Uniformiem ste takí. Ja môžem. Víno, víno! Ženy! Víno, poď. Aha, potom. Spracovanie efektu. Dajte sa dole, aby ste boli. Kerevan tlačí. To si tlačí. 3-krát som vás tlačil. Ďakujem. Slepý som. Ja určite ne. To je ich číslo, jo? Kruci nemám. Že u nás mají tu samou letenku, víš? Feťo znaky, jo? Aha, bych věděl. No to je On je bol dneska Ja si nedá. Národný odpor nevieš. Sa nedá fotiť málo pamäte. Ja ti púčim pamäťovku. Máš jedniku, keď sme jebali do rodu. Takí istí ako my, majú uniformy a majú povedať. Aha, cigáni ustávajú strechu na hrade, aha? Ak ty vaše práce začali? Jedna lásky na Mitraja. Zaodpočovali, tak čo chceš prísť, ale... Ale sa mi páči tá fotka, takto to bude žiť, takto to všetko začalo. Toho roku príde Bosna do Žiliny, či tam budete toľky. Mišo, obimo! Vás rozjebu. Obimo! Dávaj! Rišo, obimo! Mňa odfotiť, to už asi teda vyberiem nejakého kamoša. Slyšie, keď takto by bolo vidno. Treba ísť nižšie? Nejaké nízke. Ďakujem. Ďakujem, díky. Ja chcem fotku. Môžeš, jasné. Jasné, môžeš. Vy ste vystriedali pána, nech je to aj... Aj s druhým pánom si tu. Oni sú každý iný. Čo? No, aj vy sa postavte, nech vás je vidieť vedľa. Ja sa postavím za. Generálne. Tlačená na čieru. Neberám neostraj. Ešte jednu. Pozor, policajt! Mohou! A mohol si sa! Každý kuflík by nás teraz pekný motív. Bál si sa.
Môžeme za ne priateľov. Aj toto, ja. Není vidieť policajtov. Ja si všude, ale... Nie, ja som trochu. No má... Ja nepijem. Ja len čo... Aj to len pre Nemačku. Ja rozumiem. Saniteka sa má priopadnú priču. Bande, a ty nežo budeš operovať. Kurva, pani taký naobniekaný nemá. Aďa, ty sa ešte prosím. A taký naobniekaný nemá. Prídeš na auto vykrát, toto je aký paradox. Nebudeš žáť? To je svinia. Nie je to môj. Ty už voď, ty kokot. To nie je policajt. To není o tom, to není o tom. Je to o tom. To je o štáte, to není o nich. Oni čali ani noho. Pobírajú pozemky, budú robiť čas po času, budú robiť ešte väčšie problémy. Vy ich budete brániť. Tak ako prispíši dneska hlásili to v rádii, že deti hádžu do aut kamene. My to veľmi dobre vieme a takisto to viete aj vy. Oni to vedia bez uniformy. Vy tu bránite nám. Ani za 40 eur by som tak nestal. Tam nebránite to, čo porušujú zákon. Za Hedvigu by som dal. Hedviga je pekná do piče. Bez uniformy a bez 40 eur to vedia aj oni. Dal by mi, hej. Taký istý ako oni. Vieš čo je tu? Ja ti poviem, čo je tu. Tu je faktor strachu na tvojej strane. Najvyššie nadriadený. Sa boja. Boja sa proti vlastnému sa vyhrážal vám, že kto dneska nepríde do služby, ten príde, bude mať hodinú výpoveď. Ako chápem, máte svoje rodiny, my máme takisto tie svoje rodiny. Ale ja z tých daní, ktoré platím vysoké, ja si chcem splácať hypotéku. Ja musím si platiť hypotéku, takže si zoberiem ďalší úver. A z tých mojich peňazí mi to potom chýba. A ja si chcem svoje deti živiť normálne. Ja nechcem to tak ako oni. Čo toto je? Čo majú viac? Smiešno. Každý jeden, čo sa smeje? Čo? Kokos! Hedvigu jebali? Dobre vám varom z Láske? Poď dozadu. Poď dozadu, prosím ťa. Zoberte ho preč od tej auto. Naliať sa a provokovať, to vie každé decko. Ty chod za piči s tou kamerou, kamo, prosím ťa. On je od nás. To je domáci, ale... Vidíš, aký si, jak čo vieš? Nič. Vieš sa napiť a nič iné nevieš. A vtedy si frajer. Každý jeden. Ostan striezvy a vtedy niečo povedz. No, asi ťažko si triezvy. Asi ťažko si triezvy. No, tak potom prečo chceš, keď si opitý, niečo riešiť? Rieš to za triezva. Mohol si tu byť aj triezvy. Ja si nemôžem na to pozerať. Nemôžem sa na to pozerať. My sa tiež nechceme pozerať. Ja sa na to nemôžem pozerať, čo sa tu deje. Ani my sa nemôžeme, ale sme preto triezvi. Ja to robím ne pre seba, ja to robím pre... Pustíš ma k slovu? Ja to robím tiež pre Slovensko a robím to z triezva a tiež sa na to nemôžem pozerať. Moje sestry majú deti a ja chcem do piči, aby vyrástali do piči v normálne veci. Chápeš ma? Ja ťa chápem. Teta. No. Čo? Teta. Čo tam máš? Ja už som strašne stará. Teta má 20 rokov. Čo si jedna má už? Vajde ma teta. Teta má 21. Ja ti dám dáme slivovicu. Keď skončí prvý Skončila. S mužem. Moravská slivovica Čilo je nebezpečná. To bol sleplé, že bole. Keď prídem k vám do Brna, tak si nachystaj minerál. U vás ani My sa teraz radíme takým heslom. Kordon otvoriť na prejazd vozidiel. Prosím aj vás. Je nakúpiť do Čech. Do Lidla. Uzavrieť! Uzavrite, nebezpečné údopre. Rozchod!
Že je rozchodníč. Jak si ho dobre napodobnil. Že je rozchodníč. Počuj si, aký mal napodobňujúci hlas. Počkaj, že keď sme ďalej, si nebo zaveliť. Robert Daddy. Troška s vami. Sezamko došla dvakrát. Neviem si. Asi áno, áno. Nie je Sezamko. No, aha. Cigáňovačka. Voľako sa zlepšuje tá Bratislava. Má dobrú vedúcu tam. Malenka nepočula. Už sa zlepšuje tá Bratislava. Už je pekné kočky. My sme v Bratislave. Moja zlatá boxerická táti, čo ty hovorí? Škoda, že polovička tých pekných kočiek si vyzvedie. Nebudem to vysvetliť. Pivu mám. No, je to nejaká akcia. 357 pičí som začal. Ja si ten hrať, jak vyzerá. To je jeden nádher. Ani on než. Nie, že dovezenie, že sa také nebudú. Pracovný tábor Ukrajine, Ja som len zvedavý, že... Dajte, potešíme Naša hamba bude nemôcť. Ja si ho približím. Ja si, že to je baba. Hej, Lovák. Babi, regaj vám Lovák. Regaj vám dajú nejaký pelendrek, jak to vyzerá normálne, ja som prepísal. Áno, máme kabelku, správne se. A štít mám. Štít máš. Ver tú teku. Priedný pokrížok zo 3x, 4x. Už má 5x na no problém. Právnikov mám. Nemôžem. Už ide. Áno, musím to nájsť. Nový telefón, tak si zvykám. Na čo sa rýchluje? To som hovorila, že počujem. Oni majú jaké helmy. Dobre. Neviem to nájsť. Pozemky sme identifikovali, ale čo je horšie, identifikovali sme to, že prezident policajného zboru v tlačovke pre médiá doslova v priamom prenose cigánil. Keď povedal, že polícia nevie, o ktoré pozemky sa priamo jedná, ani nevie, koľko je tam asi domov. Dnes, keď sme tam prišli, boli všetky domy postavené na pozemku, ktorého som spolumajiteľ, označené plagátom, objekt, nevstupovať. Ty môj kokos! Asi niekto veľmi dobre vedel, že ktorých častí sa to týka, hej? Čiže nemôžeme byť prekvapení, keď sa tu klame na najvyšších miestach. Na dnes by som videl, že ako prvé kolo to prebehlo dobre, úspešne, zákon žiadny sme neporušili, nič sme zlé nespravili. Parcela identifikovaná, prídu ďalšie kola, parcela bude zameraná, parcela bude vytýčená a to, čo tam nemá byť, bude v súlade so zákonom odstránené. Ešte sa môžeme stretnúť na tom súkromnom pozemku pri obecnom úrade. Predbežne, ktorí sa ponáhľate, vám veľmi pekne ďakujem za podporu. Aj keď musím povedať, že je to málo ľudí, pretože vyšetrovateľ policajného zboru na krajskom riaditeľstve v
v Košiciach mi dnes povedal, pán Kotleba, keď vás príde 300, tak vás rozbijeme. Keď vás príde 10 000, tak to bude politická akcia a nikto proti vám nezasiahne. Takže najbližšie čakám, že nás príde 10 000 a že z toho spravíme politickú akciu. Chcete, poďte s nami, ešte porozprávame sa na tom súkromnom pozemku, aby sme tu neblokovali cestu, aby sme tu chlapom nerobili stresy, že tu stojíme. A v kľude, v pokoji, myslím, že... Ticho tam. Dobre. Neriešme to teraz. Neriešme, to je to dobré, ako to je. Stretneme sa tam, hej? Teším sa. Ďakujeme. Poďme. Tak vám ďakujeme tiež a pošleme vám pizzu. Bajte sa! Pivo nemôžete. Posledný pôjdeme, aby nikto neprovokoval, vieš. A dúfam, že aj Počkaj tam druhýkrát... vzadu, posledný pôjdeme, aby nikto neprovokoval. Dúfam, že aj druhýkrát budete tak správni a budete len pozerať na nás. Dobre. Môžeme ísť. Aj? No, poďme. Dobre. Majte sa. Dovidenia. Tak. Potom už budete, dúfam, otočení na tú stranu. Ktoré som vám povedal. Dobre, Peter, poď. Či to tam je? Tak poď, ideme na námestie. Spúšťajú. Môžeme už ísť. Poďte, jedu. To na ten pozemok nás púšťajú, no. No, môžeme. Dobre, poďte sa. Ona vprava, kamarát. Už sa pašuje po srdiečku. No, manažer. Počúvaj, moja pekná, pondelok mi zase do ruky. Hej, no ale... Na to, že kto, na to. Ste si urobili aj nejaký záznam z toho? Spravili sme si záznam, uložili sme si súradnice hraníc pozemku, fotodokumentáciu, videodokumentáciu. Myslím, veľmi dobre dnes, veľmi dobre. Ste spokojní tým pádom? Ak sa to dá tak nazvať, tak s touto časťou dneska som spokojný. S tou raňajšou časťou, keď polícia v 4 prípadoch ukázala, ako vie porušiť všetky zákony a všetky ústavné princípy len preto, aby ľudia, ktorí na pozemkoch nemajú čo robiť, tam mohli naďalej nelegálne zotrvávať, tak s tou prvou časťou až tak spokojný veľmi nie som. Môžeme očakávať nejaké ďalšie vaše snahy, alebo teda... Ja sám očakávam takéto snahy. Že sa bude ďalej pokračovať. Určite, ako je to môj pozemok, všetci, ktorí tam nemajú tam čo robiť, ja tam som s nikým žiadnu dohodu neurobil, nikomu som sa pod žiadne povolenie na nejaké bývanie alebo nebodaj na výstavbu nejakého objektu nepodpísal, takže v zmysle ústavy ideme ďalej, až kým to nebude tak, ako to má byť. Ďakujem. Ako to bude pokračovať? Zatiaľ vám to ešte nepovieme, sami sa na to pripravíme. Základ je to, že vôbec táto vláda, hneď na úvod, a ja sa stále budem vrácať tej tlačovke, ktorá nás kriminalizovala akékoľvek aktivity legálnych vlastníkov dostať sa na svoj pozemok a uviesť ho do právneho stavu. To bola totálna kriminalizácia spolu s médiami.
Uvidíme, ako budeme pokračovať ďalej. Už to, že sme sa sem dnes dostali, možná spôsobilo aj to, že bol obrovský záujem ľudí z celého Slovenska. Nebola to vec, ktorú mohli tak zmanipulovať, aby si mohli nás dovoliť napríklad držať až do pondelku na krajskom riaditeľstve policajného zboru. Zrejme si to aj oni spočítali, že pokiaľ ide tá hranica, ide o to, ako sa ľudia rozhodnú, či budú chcieť tento problém riešiť. A my ho chceme riešiť určite, lebo je dosť ľudí, ktorí hovoria, že niečo sa riešiť nedá. Mám 43 rokov a pamätám si rok 88, keď niekto povedal, že komunizmus neskončí, Rusi zo Sliača neodídu. Stačí len chcieť. Každý jeden problém sa dá riešiť. To je všetko. Teraz môžem dať. Dobre sa tam majú. To médiá, čo vysia. Vrazenosť. A ja keby im brucho pomastili všetky médiá, ďakujem. Môžem do geta Nitranského Slovenska vrátiť. Si ich posilnili. No určite, však už hovorili, čo... To sú výhovorky, jak tí policajti. My si robíme len svoju robotu, my za to nemôžeme, tak nebudem takú robotu robiť. To je hanba, chlapi. Zastriaš to pekne. Akcia, sa im robili rozhovor a myslím, že odvysielam som tak ako sme sa dohodli teda celý, bez nejakých prestrihov. No, dá sa tak povedať, že ešte Jojka ako tak sa snaží trošku, tak nechcem. No, tak, ale je to jasné. Jedno. Jasné. Ako jasné, sú médiá, niektoré, väčšina z nich, ktoré proste tu hrajú za nejakú, nie že Fico, tam sú ešte iní hráči za tým, ktorí hrajú pre nich, pre globalistov svetových, ako by som to nazval, aby ma zase kúkala, či neprišli z obradiska, druhýkrát, alebo dvakrát za deň, to už je ako... No, nebolo by to až také strašné, ale išli sme 70-kou do Košíc, takže... A cestou naspäť 5 hliadok s radárom, takže zase strata času. Vieme veľmi dobre, že kto je za tým, kto je za médiami a tak. Toto je... Ako sme už povedali, toto je dnes začiatok. Prvé kolo, aby zákon začal platiť pre všetkých, vo všetkých oblastiach rovnako. Či sú to práva, alebo či sú to povinnosti. Ochrana majetku, zdravia, životov, alebo či je to právo vlastniť a užívať nehnuteľnosť. Akejkoľvek oblasti. Pretože za tie pozemky tam neplatia dane tí, ktorí sa tam zdržiavajú, ale tí, ktorí ich majú na liste vlastníctva. A v tomto štáte neexistuje taká moc, ktorá by ma prinútila, aby ja som platil za môj pozemok dane a aby sa na ňom nejakí paraziti priživovali. Dobre, priatelia, ja myslím, že na dnes stačilo. Bolo to veľmi dobré. Ja vám fakt ďakujem za to, že ste sem prišli. Aj keď možno niektorí si myslíte, že sa nič nespravilo, spravilo sa veľmi veľa. Veľmi veľa. Postupnosť maličkých krokov a víťazstvo bude naše. Len musíme vydržať. Ďakujem. Stranický najnovší doplnok módny netrvá. Super! A kde si môžu kúpiť tričko? Správna otázka. Napríklad. Stavebnými, čiže ten, kto chce, aby bol ten právny stav dokončený, musí podať návrh na katastri, na zápis takéhoto stavu. A to je záväzné. Ak z toho platíte dane, to je záväzné. Ak to vyhovuje správcovi dane obciam, to je záväzné. Ak to vyhovuje poľnohospodárom, to je záväzné. Alebo iným inštitúciám štátnym. Nie vtedy, keď to nevyhovuje policajnému prezidentovi. Dobre, ďakujem. Ešte vaše krásne meno? Miroslav.
Boli tam aj cigáni? Mali chladné. Stiahnutí či? Stiahnutí, nejako mali školenia. Že nemajú nič robiť, lebo tam... Bude mať červené. A prečo my už Ale pani nás prišla podporiť. My tam budeme musieť kúhať prísť, ja to inak nevidím. Miro mi o tom prípade, on to s vami rieši, mi vravel. Len teraz nás zamestnávali prípravy na prvé kolo nášho boja tu. Hej. Teraz to bude chvíľku trvať, kým spravíme druhé kolo, lebo nebude to také jednoduché aj kvôli peniazom, aj kvôli iným veciam. Možno sa vieme medzi tým povenovať vám, lebo to nie je možné. Vy tam vlastníte koľko toho domu? Polovicu ja mám, cigáni kúpili nejakých 30% a my vyhodili ma s ročným synom na ulicu s mamou, hej, čo má rakovinu a úplne nemôžem sa dostať ani do domu, ani do dvora. Tam 40 cigánov väčšie je a ja sa potom... Erik, nie je tu náhodou Roman? Nie? Už odchádzame. Tak sa majte krásne, musím ísť preč, no. Vlastne máte zatiaľ bývať. Už máme, chvála Bohu. Storuje mama, čaká všetko sociálne. Budeme musieť ísť čisto. Prídeme ku vám, v septembri už nie, to nestihneme, ale sľubujem, dám vám teraz slovo tu, že v októbri sa určite u vás zastavíme, hej? No už tomu bude rok, takže mňa už nič neprekvapí. Jasné, ale čím skôr sa začne riešiť, tým skôr sa to vyrieši. A nebudeme tam zbytočne sa naťahovať. Muži v zelenom, teda nie my, ale tí s majákmi, sú za to platení, aby proste spravili... Tí ma vyhodili. Hej, teraz je to tak, ale uvidíte, že tá situácia sa otočí. Pritlačíme na pír. Dnes pôvodne tiež bola situácia taká, že neprejde tam ani noha, vôbec nikto. Zrazu sme tam mohli ísť 5, potom tam už mohli ísť aj médiá a za chvíľku tam budú trávnaté porasty, tak ako je to na katastri napísané. A to isté, keď je to proste raz váš dom, tak minimálne tú jednu polovicu pre vás určite vybojujeme. Určite. Dobre? Viacej vám teraz... Teda by som povedala, že vám verím, ale ja už neverím. Pokúsime sa. Hlavne nestrácať vieru a proste nádej, že sa to zmení, lebo keď sa vzdáte, oni by chceli znechutiť vás, vykašľať sa na to, dobre, a že proste nič s tým. Lenže to nemôžeme tak spraviť. My do všetkého niečo sme začali, z ničoho sme nevycúvali, v ničom sme sa nevzdali. A zatiaľ vždy boli výsledky. Žiaľ, vo voľbách tie výsledky neboli, lebo ľudia sa nechali oklamať médiami a volili zase dookola tých istých osprostených. Čiže môžeme sa snažiť ľuďom takto pomáhať na ulici, byty, lúky, všetko možné, ale kým v tých voľbách neprerazíme a nebudeme to môcť riešiť z parlamentu, tak skutočná zmena nenastane. Ale robíme všetko. To viete, len naše schopnosti, možnosti, ani peniaze, ani čas, ale snažíme sa, čo sa dá. Ja už som bola bez nadeje, takže ďakujem vám aj tak za... Ste moja posledná nádej, lebo to bola katastrofa. Všetko robíme, čo sa dá, len boli sme v jednom kole, ja som vám vravel, že... Ja som tam bola tie prvoráne. Všetko sa chváli do to sú tie veci, čo sa dá. Čo sa medzi tým aj udialo viacero veci, ale... Verejte, si našim človekom a my to budeme snažiť po svojej línii a on to ten právny. Dobre? Dobre. Dovidenia ešte raz. Majte sa pekne. Dovi. Ideme tomu, ešte tu boli Češi a som myslel, že si